Ups. Takže takto ty pracuješ. A to si potreboval moju garáž. Emil. No čo, Emil, čo? Keď sa chceš miliskovať, zober žensku do chalupy. Ja by som si vedel predstaviť garáž aj na robotu. Mrzí ma to. Ale moja, však ty za to nemôžeš. To tento nepozná mieru. Raz s jednou v garáži, potom s druhou v asični, s ďalšou v chalupe. Iba sme si dali pusu. Larisa, kam ideš? Ja už musím ísť. Čau, Emil. Ahoj, moja. Zavolám ti. Šibe ti? Na čo to bolo dobre? Čo, keď je taká citlivá, nech to nerobí v cudzej garáži? Aha, takže preto to robíš, lebo som ťa pripravil o garáž. Čo také som povedal, však iba pravdu som povedal. Pravdu, jasné. Urobil sa zo mňa úplného nadržanca, horšieho ako aj Šimon. Šimon? O tom sa to iba hovorí. Za to teba furt niekde načapem. Takže fakt neviem, kto je horší. Nevieš, kde mám škatulu so šrobami? Druhá vľavo. No.